Ahojte všetci, toto je Miňo a vitajte pri ďalšom dieli Marvel Heroes Omega. Aha. Tak a v minulom dieli ste videli na konci, že som musel bojovať pred stovkami ninjov a je to strašne ťažké, tak teraz ma napadlo, že toto si dám sem. A takto. Tak to skúsim. Na jednej bude mať to, a druhej to. All will be crushed in the grip of the hand. Yeah, I don't think so. Že ich zapovučinujeme a potom ich... Možno to nebol dobrý nápad. Zomri, zomri. No dobre, už to funguje. No to je rýchlo regenerácia. Fajn. A mám to. Mám ho. Konečne ho mám. Zabil som ho. Teraz skúsim takto. Fajn. No, celkom to bol dobrý nápad. Bože, prestan to na mňa hádzať! Bubi ninja. Fajn. No tak, už spadni. Bol to dobrý nápad. Ja
Jeszcze to nie jest wszystko. Panie Boże, tam ich jest. Jeszcze więcej. Zdochnij cię, odpoja. Fajn, už je to lepšie. A teraz všetkých naraz. Fajn, a už sú všetci mŕtvi. Skoro. Dobre, ešte tento a ešte tamten za mnou. Mám to. Flor 35. Mám ísť tam? Áno. A ďalší ninjovia. Poďme z tejto strany. Stay with it, Parker. Rýchlo! Pane Bože, regenerácia, no tak. Bože! Zomri, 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 zomri. All will be crushed in the grip of the hand. Aha. To som išiel len s výťahom tak a tak. Stay with it, Parker. Okay. A mám ho. Defeat Itagi and čo? Ďalších ninjov. Koľko ninjov musím ešte zabiť? Myslel som, že už to boli poslední. Pane Bože. Možno už toto budú poslední. Hej,
don't think so. There go your premiums. Lopak. A přeci ninjově je to dole. No. No. Yay. Zombie. A je konečně mrtvý. Všetci ninjovia. Rooftop garden. A jsme na streche, a čo teraz? Ďalší ninja? Defeat Elektra and the Hand Sorcerers in Hand Tower Roof Garden. No hej, je boss fight s Elektrou, ale ďalší tí ninjovia. Your fate is sealed. Aha, týchto sorcererov. Aj Elektra. Dobré. Pane Bože, s toľkými mám bojovať. Zase. Toto je ťažké.
will fall. Ťažké, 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 strašne, strašne ťažké. Čo je zase? Prečo som nevyskočil? Your way. This is down. Okay. Toto je ťažké prekonať. Už znova nie. No, tesne. Fakt tesne. Elektra je silná.
strašne silná. Ale ja ju porazím. Pane Bože, čo oni nezomrú? Nie, nezomrú, tak najskôr zabijem Elektru. Bude ťažko zabiť. Tak skúsim niečo. Nie je to. Ranged webbing. Nie. Skúsim toto. No, to bude niečo. Neviem čo, ale neviem, či to pôjde vôbec. Ta Elektra. Tam je. Oh. A ako mám toto zničiť? Kde je Elektra? Toto bude ťažký boj.
A bude trvať strašne dlho. Dobre, boss už je asi tak trocha. Má trochu života. Elektra sa nedá zabiť ani zničiť. Je to proste ťažké. A kde vlastne? Tam. A som mŕtvý. Jaj. A už ešte kúsok. No nie úplne kúsok, ešte troška. Proste. No ešte, Pane Bože, ako dlho to bude trvať. Len ich musím vylákať preč. Alebo nie. No už len troška. Ani takto vylákam a... A nič. A už len trošlinka a je mŕtva. No tak poďte za mnou. Poďte za mnou. A je mŕtva. I guess my spider sense must have been warning me about someone else. No a teraz čo robíš s týmto? Super, už to môžem normálne zabiť. Už ich môžem normálne zabiť. Alebo nemôžem. Ako toto zničím? Stay with it, Parker. No už len títo sorcerovia. Alebo ako sa ním hovoria. Ja neviem, či ich dokážem poraziť. Pretože... oni sa môžu rýchlejšie regenerovať.
think so. Tak niečo vymyslím. Čo by som urobil také? Čo by som skúsil do toho tabletu proste? Že by som mohol ten tablet proste tak trafiť. Ja neviem, čo mám robiť. Oni sa len proste regenerujú a... Nemám ako to zastaviť. Čo je tam zase nové? Nič. Už nemám... Čo je toto? Čo keby som niečo vyhodil? No, tak to môžem niektoré zničiť. Nič z toho. To je jedno. Skúsim toto. Skúsim s týmto trafiť do toho. Proste budem do neho biť. Keď budem do neho stále strieľať, tak možno ho môžem zabiť. Neviem, či ho to vážne zabije, pretože... Kde je ten... Á, tam je. Ouch.
A, který je to ten, co mi utíkal? Pane bože. Zomri, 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 zomri. Ano, ano, zomri. Kde je? Oni sa tam aj teleportujú niekde. No tak, zomri, zomri, zomri. Už je, už mám trochu. No tak, no tak. Áno. Jeden je mŕtvý. No, ale už to musím ukončiť, tak na budúce zase budeme pokračovať. Tak ešte raz natlačím už do... Tak to idem ukončiť. Ak sa vám toto video páčilo, dajte like a odber a uvidíme sa na budúce. Čaute.